Ahojte, chcel by som vám hlavne veľkostne predstaviť toto tričko, taktické tričko, britské. Keď som vám spomínal vo videu predošlom, keď som komentoval tie taktické trička od Invaderu, že za vlastne nejaké super ceny nekúpite tričko, ktoré je aj zároveň funkčné a zároveň vyhotovené kvalitne, tak to neplatí naozaj pri origináloch, lebo tam tá cena nie je tvorená celkom vlastne takým spôsobom, že teda tie materiály špičkové a to vyhotovenie a celý ten proces vlastne, ako sa tá cena konečná tvorí, není tak typicky tvorená, nakoľko je to naši dodávateľia to kupujú z výpredajov armádnych, teda cez nejaké aukcie a závisí od toho, ako sa im to podarí kúpiť. Častokrát je to naozaj, tá cena naozaj nižšia, potom nakoniec pre vás, ako by ste tričko v rovnakej kvalite naozaj mohli kúpiť. Je to potom zase riešené tak, že teda tých veľkostí väčšinou není dostatok, že chýbajú tie hlavné veľkosti a tak, lebo samozrejme tie výpredaje sa robia už väčšinou z tých veľkostí, ktoré im ostávajú. Vlastne pri týchto taktických tričkoch máme šťastie už veľmi dlhú dobu, môžeme mať tieto tu vo farbe DPM Desert na sklade vo všetkých veľkostiach. Chcel som povedať toľko, že označujem ich teda aj v popisoch hneď H.V, to znamená Hot Weather. Vlastne tričko je riešené tak, že má toto tu polstromanie také naozaj veľmi vzdušné, celé to korzo je veľmi jemnučké a vzdušné. Tričko celkovo už popisoval kolega Kulgireska, nechcem sa mu až toľko venovať, každopádne čo do veľkosti, ja som 174 cm vysoký, mám 78 kg M-ko a postava, obliekol som si F-sko, vidíte, že mi sedí naozaj to F-sko, cítim sa v ňom dobre. Sú tu ešte protektory, ktoré sa dajú mimochodom vybrať, je to fajn vec, no ale nie vždy tie protektory potrebujete na tom taktickom tričku, na tomto sú. Každopádne, čo sa týka tohto trička H.V s označením týmto na našich stránkach samozrejme, je treba si povedať, že pozerať tú veľkosť aspoň o to číslo, teda nie aspoň, ale o to číslo menšie väčšinou, teda samozrejme závisí už potom aj od vašej výšky, že koľko meriate, ak ste štíhli a vysoký, tak už treba tam hľadať nejaký ten kompromis, ale samozrejme pri takých, ja neviem, stredných výškach 1,80 m, tak podľa toho hrudníku si vyberajte možno, že o to číslo menšie budete sa v ňom lepšie cítiť, nebude vám také celkovo široké, aspoň väčšinou nám to takto sedí. Ešte sa oblečiem do vlastne trička vo veľkosti M, tohto istého typu, aby ste vedeli, ako to na mne vyzerá. No a som tu vo veľkosti M, farba je MTP, ale ten model trička je ten istý, ako pri tom predošlom DPM Desert. Každopádne vidíte na mne, že je mi veľké, ja sa osobne cítim v ňom zle, toto som si tu musel stiahnuť, tie rukavy sú obrovské, vlastne je to väčšie aj kvôli tomu, že sú tam tie protektory, aj keď si to vyťahnem, tak bude to tričko veľké, čiže v rukávoch jednoznačne do tohto M-ka treba väčšieho chlapa, to je jedna vec, a druhá vec je tá, že treba počítať aj s tými protektorami, áno, že sú tu a že ten rukáv je tomu prispôsobený. Potom všetko ostatné, samozrejme, tak ako aj na tom predošlom tričku, samozrejme je dlhšie, keďže je väčšia veľkosť, väčšie v hrudníku, aj tie rukávy sú väčšie. Toľko k tričku označovanom na našej stránke, taktické tričko H.V. od teda z britskej armády originál. Ďakujem pekne.